Dneska vám porozprávam príbeh o tom, ako som sa dostal k dabingu. Pokiaľ neviete, čo je dabing, je to vlastne prepožičanie svojho hlasu nejakej postave, či už animovanej alebo filmovej. Dobre, ale poďme späť k príbehu. Jeden večer som bezhlavo scrolloval na TikToku, keď v tom... Mixo, toto musíš vidieť! Mixo, chceš dabovať? Čo? Jasné, poďme na to! Tak sme napísali komentár, že máme záujem. Ideme sa prihlásiť na dabing. Takže držte nám palce, možno budeme dabovať. Ale teraz si úplne vypadám, jak niekto spôjde. Teraz tak takto, že pozrite sa, rovnaká správa, nie jeden druhý. Rovnaká správa, guy, asi, neviem. A ideme na to, hej. Uvidíme, čo nám pošlo, naspäť ideme na to. Takže 3-4, hoď. A je to tam. Už len počkať, čo nám povedia. Keď bola už troška pokročila hodina, nikto nám neodpísal. Tak som sa rozhodol, že pôjdem spať. Aj keď to bola pre mňa strašne ťažká noc. Shut the fuck up, bitches! Bože, však sú 3 hodiny ráno. Čo tam vidíš? 6 and a half hours later. Ivix. Oni nám odpísali. No way, the fuck, Hello. Let's go. Poslali nám link na Discord a ja som tam rýchlo išiel napojiť. Podľa pravidiel na serveri som zistil, že rolu dostajem, takže prečítam tento text a pošlem nahrávku toho, jak som ho prečítal. Takto to nejako vyzeralo, keď som sa snažil prečítať ten text. No okej, tak si to aspoň raz prečítam, aby som vedel, čo mám hovoriť. Už som si myslel, že nikdy nebudem dabovať, lebo to čítanie bolo niečo strašné. Keď v tom zrazu... Mám rolu pre nás! Mixo nám vybavil rolu. Animáku zvanom Ramshackle, neviem jak sa to úplne číta, ale v tomto budeme dabovať dvoch gangstrov. Takže takto nejak to vyzeralo, keď sme to dabovali. Oni určite podvádzali. Hej, počkaj, vieš, skús to povedať tak, ak teraz si mal 20 IQ, skús to povedať tak, ako keby si mal len 4, dobre? Tak hrubšie to povedz. Dobre, povedať. Isto je to podvod! Som mohol prehrať proti zasraným deckám. No jo, kámo, toto bude dubbing špeciality, kámo, tomu ver. Už to bolo len treba poslať na Discord. No ješ taký zlý internet, čo sa ani neviem čítať nechce. To vrítí toto. No way, on sa mi to páčilo, čo ti šibe, let's go. Dobre, tak už dostaneme za chvíľu oficiálne scenáre. Dobre, tak to ideme prorobiť a uvidíme, jak to bude vyzerať vo finále. Po prerobení sme to poslali šéfke a jej reakcia bola nejaká takáto. Čo ti bije to, ako dobre vyšlo? Ľudia, ja vás milujem, ja som nečakala, že to bude až takéto úžasné. Guys, sme v dubingu, let's go! Toto je najlepší deň môjho života! Ocean Man!